My sme zatiaľ, čo sa týka moderovania, spomínali len tvoju moderátorskú parťačku Aťku, Kmotrikovú, avšak vy ste sa dali neskôr dokopy s Ľudskou Barmošovou v rámci moderátorskej dvojice. Nový podcast televízie JOJ o zákulisí našej práce. TV JOJ Newsroom. Vo všetkých podcastových aplikáciách. Je doktorkou farmácie, pracuje v antidopingovej agentúre. Jej vášňou je veda, ale dá sa povedať, že celoživotnou náplňou sa stal beh do schodov. A niekoľkonásobná majsterka Slovenska v tejto disciplíne a športový multitalent Kamila Chomaničová je mojím dnešným hosťom. Kamila, vítaj, ahoj. Ahoj, ďakujem za pozvanie. Ja som rada, že si si konečne našla čas, lebo mala si pomerne bohatú sezónu, nielen čo sa pretekov týka, ale cestovania aj ako takého. Už si teraz zaparkovaná konečne? Áno, áno, teraz som v takom oddychovom móde, keďže sezóna skončila, takže si trochu viac užívam toho voľného času. No, na tvári máš spokojnosť, takže aká bola sezóna 2020-2023? Sezónu hodnotím pozitívne. Absolvovala som spolu 15 pretekov v behu do schodov. Celkovo sa mi podarilo získať druhé miesto vo Svetovom pohári za tento rok. Aj keď som mala vyššiu ambíciu, priznám sa, chcela som obhájiť vlastne to prvenstvo z minulého roka. Avšak tesne mi to ušlo o 3 bodiky, ale napriek všetkému musím byť spokojná. Aj druhé miesto je... Myslím si, že dobré umiestnenie. Tak trošku to zamrzí, teda tie 3 body, ale myslím, že v tej celosvetovej konkurencii na to naše malé Slovensko môžeš byť maximálne spokojná. Áno, to som, aj keď, ako vravíš, v tom finálovom preteku v Šanghaji, keď som vedela, že tá strata je ozaj malá, že sú to 3 body v celkom hodnotení, tak ma to veľmi zamrzelo. No, išla si aj do toho, do tých pretekov s tým, že mala si nejaký tlak, lebo mne to stále príde také, že je to v podstate dosť ťažký šport, ale aj v konečnom dôsledku zábava. Ale predsa len, či si to pociťovala takéto na hrudi, tie, že OK, môžem to dať, môžem byť prvá. Už v celej tej príprave na to finále Svetového pohára som cítila, že buď to vyjde, alebo to nevyjde. Teda obhájiť to prvenstvo z minulého roka, alebo nie. Dala som do toho všetko, aj do prípravy, aj do samotných pretekov, čiže z tejto stránky nemám čo ľutovať. Tam nebolo v podstate žiadne zaváhanie, či už počas samotného preteku, alebo v tej príprave. A už ako to vypalilo, tak to vypalilo. Zlepšila som si čas na tomto preteku v porovnaní s tým, kedy som tam bežala naposledy. Takže s týmto ozaj musím byť spokojná a už hold, to je šport, druhé miesto. Tak ale ako sa hovorí, ľahšie vyhrať ako obhájiť, že? Takže bola si v ťažšej pozícii. Poďme teraz na tú históriu, si ešte pomerne mladúčka, takže nebudeme chodiť až tak ďaleko. Ale predsa len beh do schodov nie je úplne štandardná disciplína. Muži, ženy, proste je to niečo, čo v našich končinách nie je úplne známe. Tak ako si sa k tomu dostala a čomu si sa venovala ako malé dieťa? Ja ako malé dieťa, keďže mám troch bratov, jednu sestru, tak ma to ťahalo viac k tomu futbalu. Následne som počas tých školských čias si vyskúšala viac športov, ako je napríklad stolný tenis alebo šerm, neskôr cyklistika, horská cyklistika. Teda až následne v nejakých 15 rokoch som sa začala venovať behu. No a potom, ako som začala študovať na Vysokej škole v Bratislave, som vlastne prvýkrát zistil aj, čo je Tower Running, keďže ma jeden známy zavolal na preteky v behu na bratislavské UFO. No a to bola vlastne moja prvá taká výzva v behu do schodov. No a počas pretekov som si hovorila, že aj v cieli, že nikdy viac už sa nedám na beh do schodov, lebo tá bolesť nôh bola neskutočná. No a nakoniec som zistila vlastne, že sa mi podarilo poraziť súperky, ktoré boli bežecky na tom lepšie ako ja, na tých klasických tratiach, napríklad 5 a 10 kilometrov. No a vtedy som si uvedomila, že aha, asi na tom niečo bude, možno je to nejaká predispozícia, takže viem využiť aj silu rúk, keď sa viem pritiahnuť, o to zábraduje.
tak som začala zisťovať, ako to celé funguje, kde všade sa konajú preteky a podobne. Začala som sa tomu v podstate venovať takto, či už v tréningoch, ale aj som začala jazdiť po pretekoch. No a nakoniec sa mi podarilo na začiatku vyhrať majstrovstvá Slovenska, následne ma to posunulo aj do zahraničia na majstrovstvá Európy a vlastne už potom podujatia svetového pohára. Takže toto bol vlastne ten kľúčový zlomový moment. Keď si hovorila o tej bolesti nôh, tak asi úplne nepripravený sa nedá ísť, nie? Keď som si to chcela teda vybehnúť ja. Koniec koncov boli sme behať aj spolu, k tomu sa ešte dostaneme, ale môže ísť behať úplne netrenovaný človek? Lebo ty máš nejakú samozrejme pohybovú kultúru a nejakú históriu, ale... Akože skúsiť si to môže na začiatku každý. Na Slovensku nemáme, teda je tu jeden mrakodrap teraz už, ale máme také pomerne nižšie budovy, okolo 20-25 poschodí. To si môže vyskúšať aj úplný akože hobby bežec alebo športovec. Zistí vlastne, že môže to porovnať s tým klasickým behom a ak ho to zaujme, tak môže sa začať venovať aj tomu, nakoľko si myslím, že ten Tower Running už aj na Slovensku si získava svojich fanúšikov a od budúceho roka by sme chceli spustiť ako Tower Running Slovakia, ako naša asociácia spolu so športovou nadáciou Kotrmelec slovenský pohár v behu do schodov, ktorý bude mať viac kôl, čiže už aj tí športovci, ktorí sa nadchnú pre tento šport, si môžu vlastne chodievať po pretekoch aj v rámci Slovenska. Tak určite si sa aj ty o to pričinila, koniec koncov tie výsledky hovoria za to, že bolo nutné o tom rozprávať, popri tých všetkých ostatných športoch, ktoré sú na Slovensku, tak aj o tomto behu. Pristavila by som sa pri celkovom tom behu ako takom, hovorila si o využití síly rúk, alebo zapájaš tam úplne všetko. Áno, že od hlavy po pety, spomínala si aj, už to zábradlie, to ma veľmi zaujalo, že či vlastne nie je, alebo je povolené držať sa toho zábradlia a pomáhať si takto, či to nie je taká nedovolená vec. V pravidlách sa píše, že vlastne je potrebné prekonať ten výškový rozdiel na schodoch, je v podstate jedno, akým spôsobom, či už to je behom, skokom alebo plazením sa. A samozrejme, keď je to zabraduje na schodisku, teda na skoro každom je prítomné zabraduje, tak sa to snažíme ako bežci využiť. Môžeš teda aj obiehať svojho supera, ale že dajme tomu z tej ľavej strany. Ak sa obieha, tak... Nemôžeš ho proste vystrčiť. Väčšinou je taká, kultúra je väčšinou taká, že ak ten bežec je vedomý, že je teda slabší a podobne, tak sa uhne na tú vonkajšiu stranu schodiska, aby teda dal priestor tomu rýchlejšiemu bežcovi. Ak je tam ale boj, že obidvaja bojujú o čo najlepšie umiestnenie čas a tak ďalej, tak samozrejme ten bežec sa neuhne, zostane pri tom zabradu, aby mal čo najmenšiu dráhu na tých otočkách, na polposchodiach a ten bežec, ktorý je rýchlejší, je nútený vlastne výjsť z tej svojej dráhy a obehnúť ho z vonkajšej strany. Je pre teba rozdiel behať ak je pravotočivé schodisko a ľavotočivé, je v tom nejaký rozdiel? Myslím si, že pravákom viacej vyhovuje pravotočivé, tým, že aj pravá ruka je silnejšia, aj pravá noha zväčša, že tie pohyby sú také viac koordinovanejšie na tých obrátkach. Tebe otvorili sa ti športové dvere po tom, čo si vlastne sa stala majsterkou Slovenska a zrazu možno si dostala také krídla a išla si do toho sveta. Ako to vlastne funguje? Oni ťa musia sami pozvať na tie preteky alebo si v nejakom rankingu? Musíš absolvovať istú časť pretekov? Úplne hneď po tých majstrovstvách Slovenska mi to dvere neotvorilo, lebo predsa len Slovensko je malé a tá výkonnosť nebola v tej dobe až taká veľká. A podarilo sa mi dostať na majstrovstvá Európy a postupne som začala zbierať body z podujatí aj mimo Slovenska do toho svetového rebríčka. No už keď som sa dostávala vyššie a vyššie, tak ako si spomínala, tí organizátori vlastne pozývajú tých top bežcov na podujatie svetového pohára, aby tam mali čo najväčšiu konkurenciu zabezpečenú. No a prvýkrát sa mi takto podarilo vlastne dostať pozvánku na preteky do Dubaja. A vtedy som si hovorila, že wow, že ma zavolali do Dubaja na preteky, takže toto ma motivovalo ešte viac, že som v tom videla potenciál a možnosť pocestovať svet v rámci pretekov. Ty si sa tak nejak do povedomia aj môjho dostala, keď si vybehla na Empire State Building v New Yorku, tak aká cesta viedla práve do New Yorku? Sú to inak najslavnejšie schody, ktoré sa behajú na celom svete, alebo je ešte nejaký pretek, ktorý má takú vyššiu váhu? Toto sú jedny z najslavnejších. Potom aj beh na Eiffelovú väžu je veľmi slávny, aj keď od covidových čias je to stopnuté a teda nekonalo sa už teraz po covide, ale toto sú dva také akože najslavnejšie, najprestížnejšie preteky v behu do schodov.
Ten Empire State Building je výnimočný v tom, jednak, že je to charitatívny pretek, podujatie, a jednak v tom, že je tam obmedzený počet pretekárov. Zhruba 200 bežcov môže bežať. Z toho stovka sú tí elite bežci, teda čo majú výkonnosť. Nie je tam len o bežcov klasických behu do schodov, ale častokrát sa tam hlásia aj cyklisti či klasickí bežci, že si to chcú skúsiť a porovnať tú svoju výkonnosť s tými, ktorí sa tomuto športu venujú. To isté platí aj pre preteky v behu na Eiffelovú väžu. No a tá ďalšia stovka pretekárov, to sú bežci, mnohí aj Američania by radi súťažili na takomto preteku, lebo oni sú takí hrdí na ten Empire State Building. Nie len New Yorkčania, ale celkovo akože mnohí Američania, čo poznajú tento pretek a sú športovci, no a oni idú iba do zlosovania, do lotérie, niečo podobné, ako sa losuje v rámci lotérie pri rôznych maratónoch, tých najväčších na svete, tak na tom Empire State Buildingu to platí podobne, že oni idú do zlosovania, už kto má to šťastie a vyťahnú ho z tej lotérie, tak si to môže odbehnúť. No a nás Elite Athletov vlastne takisto tam iba pozývajú na základe výsledkov rankingu a podobne. No dobré, tak koľko schodov a aký čas najlepší si dosiahla, ako si to máme predstaviť, smotniť? Empire State Building má 86 poschodí, aby zhruba poslucháči alebo diváci vedeli, o aký počet poschodí sa jedná. Je to vyše 1500 schodov. A môj čas tento rok bol 14.46, keď sa neviem, čiže pod 15 minút. Empire State Building je zaujímavý v dvoch veciach. A to je tá, že ten štart nie je jednotlivý ako na mnohých iných podujatiach, ale je v takých vlnách, čiže 20 až 30 pretekárov vlastne štartuje naraz. No a ten rozbeh je veľmi krátučký, tam je nejakých 10 metrov a hneď začínajú schody. Čiže na začiatku je to taký boj, že človek musí mať ostré lakte, aby sa predral dopredu. No a už potom na tých schodoch sa rozhodne, to je jedna vec. A druhá vec, že nie je to takéto klasické schodisko, ale po každom poschodí tam je nejaká 5-6 metrová rovinka. Hej? Čiže je to poschodie, chvíľa, beh, rovinka a potom takto to pokračuje ďalej. Čiže ten čas je o niečo väčší, ako keby sme tam tie rovinky nemali. Takže použiť výťah to neexistuje, že? No, v tomto jedine pre nejakých turistov, ktorí by si chceli akože pozrieť výhľad z Empire State Buildingu, ale na preteko žiaľ nie. V ktorej tej pasáži toho behu je to absolútne najťažšie a kľúčové? Myslím si, že to závisí od rôznych typov bežcov. Ja keďže som skôr na tie kratšie vzdialenosti, výbušnejší typ, čiže mne vyhovuje pretek na nejakých 30, 40, maximálne 50 poschodí, tak ja mám práve tú krízu od toho 50. poschodia, že už sa to snažím vlastne psychicky prekonávať a už si potom hovorím, že už iba toľko poschodí mi chýba do toho cieľa, že už iba 20, už iba 10 a takto sa to snažím ešte nejak dotlačiť. Tak máš priestor na to, aby si to počítala, že máš to stále v hlave a Na začiatku sa snažím absolútne sa nedívať na čísla poschodí, aby mi to takto akože v podstate rýchlejšie ubiehalo a poviem si, že nedívam sa, lebo tá psychika stále pracuje aj počas toho fyzického výkonu. Ja tento rok som sa prvýkrát pozrela, tuším, na nejakej 40-ke, alebo nejak tak, a to si človek povie, že takto nie som ani v polovici, hej. No už keď je človek za polovicou, tak zase si vravím, že sem tam si všimnem, samozrejme to číslo, tie sú také viditeľné skoro na každých pretekoch, tie čísla poschodí, no a už si vravím, že už iba toľko, hej, do cieľa. Takže máš pred pretekmi priestor na to, aby si si tie schody vybehla niekoľkokrát, alebo idete rovno, že na šupu na prvú? Na behu na Empire State Building takáto možnosť vôbec nie je, pre tých, ktorí to idú bežať prvýkrát, nemajú možnosť absolútne ani vidieť schodisko. Samozrejme, v dnešnej dobe technológií si väčšina ľudí, ako aj ja, keď som tam štartovala prvýkrát, som si napozerala videa, aby som videla, ako to vyzerá, kde sa prebieha, možno cez nejaké refuge floor, hej, že sa prebieha zrovna na tom Empire State Buildingu po 20 poschodiach. Je tam ešte chodba, asi nejakých 20-30 metrov, treba prebehnúť na to iné schodisko. Takže v tomto si to človek vie napozerať z videa a potom vlastne, aby vedel aj, aká vzdialenosť je od štartu na schodí, aká potom z posledného schodu, respektíve poschodia do cieľa, čo ho ešte čaká, hej, že aká rovinka beh. Toto sa dá napozerať. A na ďalších pretekoch, či už je to svetový pohár alebo rôzne iné ďalšie preteky, tam je možnosť či už pred pretekom alebo denný popred si pozrieť vlastne schodisko a vybehnúť si ho. Pripravuješ sa na tie preteky len behom do schodov alebo čo všetko zahŕňa tá tvoja fyzická časť prípravy? Príprava je taká komplexná, okrem schodov, ktoré
sa snažím chodievať aspoň 2-3 krát do týždňa v závislosti od toho, aké pretiky mám v najbližšej dobe čakajú. Dávam teda v tréningu aj rôzne behy, či už sú to intervalové behy na dráhe, nejaké výbehy do kopcov, prípadne výkus v takom voľnejšom tempe. Samozrejme tam do prípravy radím aj fitko, lebo či už tie ruky alebo celkovo rôzne stabilizačné cvičenia a podobne. A v lete sa snažím zahrnúť aj bicykel. Prežila si také preteky pamätné, teraz by som sa išla do takej tej negatívnej časti, lebo predsa len, keď bejame po schodoch, nie je tam úplne priestor na to sa poriadne nadýchnuť. Mm-hmm. Aj väčšia, možno, že kopa ľudí, málo kyslíka, že by si na to fakt najradšie zabudla. A teraz som to vyťahla, aby si to spomnul. Ako, čo sa týka toho, že je vydýchaný vzduch, to je skoro na každých pretekoch, je to predsa bez pretekov, uzavretý priestor, málo kde je to vetrané a podobne, ale takéto preteky, na ktoré nie úplne rada spomínam, boli preteky v Kolumbii, v hlavnom meste Bogota, sa konali, kde sa bežala najvyššia budova Torre Colpatria, ktorá mala vyše 50 poschodí. No a neviem, či mnohí vedia, ale tá Bogota, samotné mesto je v nadmorskej výške, tuším, že 2700 metrov nad morom. A ešte keď sme mali bežať tú budovu, tak sa bežalo až na tú strechu, čo bolo cez v podstate 3000 metrov. A tam som už cítila iba pri nejakej rozcvičke alebo deň predtým, keď sme tam prileteli, že už pri nejakej rýchlejšej chôdzi som sa jednoducho zadýchala. Že to bol enormný rozdiel tej nadmorskej výšky, na čo sme zvyknutí tu, na čo bolo tam. No a po nejakých 30 poschodiach v rámci preteku som už cítila, že sa mi točí v hlave a že je to celé zle. Tak samozrejme preteky som dokončila, ale ten výsledok nebol kto vie aký a dávali mi kyslíkovú masku hore a merali mi oximetrum, akože nasytenie krvi kyslíkom a podobne. Čiže tieto preteky nedopadli podľa predstav, ale zase bola to ďalšia skúsenosť. Prebaž za túto spomienku. Inak pri každom športe existuje riziko úrazu, tak aké je najväčšie riziko úrazu pri behu do schodov? Pri behu do schodov človek môže zakopnúť, samozrejme, ale tí, ktorí sa tomu venujú, tak už majú také koordinované tie pohyby, že sa nie, že nedívajú na tie schody, ale už tá výška schodov je tak v tých nohách, že ak to berú stále po dva schody, otočka a ruky a nohy a všetko to tam pracuje, tak nestáva sa to často, aby niekto zakopol. Aj keď zakopne, tak proste beží ďalej, že tam ten úraz nejak akože nehrozí. Tá rýchlosť nie je nejaká enormná. Pri nejakých šprinterských pretekoch, kde sa beží na nejakých 20 poschodí, samozrejme tam spraví tá sekunda dve, čo by to spomalilo toho pretekára dosť, ale ináč není to nič hrozné. Je rozdiel behať na určitých typoch schodov, čo sa týka vlastne toho zloženia? Či sú to drevené, alebo neviem, kamenné, tak ďalej, či to vnímaš? Vnímam to. Lepšie sa mi beží po nejakých drevených alebo betónových schodoch, ale ani železné nie sú zle, taká celá Eiffelová väža. To je všetko železo, hej. Čiže tam je to tiež fajn a zaujímavé je tam napríklad, že tá tretia časť tej Eiffelovej väže, tie schody sú veľmi nízke. Že tam sa to dá bežať aj po troch schodoch celý čas v podstate. A skôr vnímam to, aká je výška zabraduja, výška schodov, aká je veľkosť tej platformy na obrátke, alebo či tam sú ešte na tom danom poschodí, či tam je nejaká rovinka a podobne. V tomto je každé schodisko v každej budove na každom preteku iné. Toto dobre, že si spomenula vlastne, že berieš tie schody aj po dvoch, po troch, toto je takisto dovolené, že nemusíš to proste drobčiť schod po schodu. A čo taký indoor-outdoor rozdiel medzi tým behanie vonku a vo vnútri? Vo vnútri je to lepšie, čo sa týka toho vzduchu, hej? Že tam nehrozí, aby bol ten vzduch nejak vydýchaný. V tom je napríklad super aj tá Eiffelová väža, ktorá sa mimochodom beží stále, alebo predtým, keď som tam behávala, tak štart pretekov bol večer. To znamená, že tma, vysvietený, hej, Paríž, čiže tá atmosféra je neskutočná. Teraz sa napríklad bežalo v Tokiu, Tokyo Tower, čo je taká malá napodobenina, by som povedala, Eiffelovej väže, niečo podobné, takisto outdoorové schodisko. V tých behoch vo vnútri je zase fajn to, že tie poveternostné podmienky akože nemusíme vôbec riešiť. Vieš to, na Eiffelovke nám museli raz posunúť štart, lebo bol strašne silný vietor. Takže je to ako v iných športoch, že keď sú nepriaznivé podmienky, tak sa musí to posúvať. Ty si toho asi nacestovala počas svojho života dosť. Je možno, že aj toto taký bonus toho, že vlastne cestuješ, spoznávaš rôzne krajiny, kultúry, lebo ty vždy ideš skôr samozrejme pred tými pretekmi, nie aby to bolo na knap. Čo ti to dáva?
Je to obrovský bonus pre mňa a to bola aj veľká motivácia. Dáva mi to taký všeobecný rozhľad a rada si pozriem, či už dané mesto alebo krajinu. Ako si spomínala, že cestujem tam vopred. V poslednom období, respektíve už tie posledné roky sa snažím cestovať v podstate iba deň pred pretekom tam prísť, lebo predsa len aj tým, že si človek ide pozrieť to mesto a tak ďalej, hej, že sústrediť sa na začiatku na ten výkon a už potom preteku, už si idem pozrieť, hej, to mesto a tak ďalej, že skôr nenechávam to, ten turizmus pred pretekom, ale v podstate po preteku, aby som sa ozaj, že sústredila na ten výkon pred pretekom, čo najlepšie zabehla a samozrejme potom, až ešte sa mi podarí, hej, nejaké dobré umiestnenie, tak o to lepšia je tá návšteva danej krajiny alebo mesta. Kde má úplne najkrajšie schody na svete? To je ťažká otázka. Vizuálne myslím. Ako vizuálne sa mi páčia rôzne outdoorové schodiska, ale takto aj tá Eiffelová väža sa mi veľmi páčila ako železné schodisko, ale skôr mi sedí ten, tie nižšie schody mi sedia viac ako vysoké. Bavili sme sa o tom, že tu nemáme úplne veľa priestoru na toto trénovať, ale ty bývaš v paneláku 12 poschodovom, že? Majú ťa susedie radi v pohode? Ale... Myslím si, že už si na mňa zvykli. A na ktorom poschodí bývaš vlastne? Na 12. Nič ani iné robiť nemôžeš, že mať do schodov. No a keď akože nemám čas ísť niekde do vyššej budovy v rámci Bratislavy trénovať a ešte to počasie nie je úplne vyhovujúce, tak samozrejme trénujem aj tam. A už aj tie výťahy mám takto akože celkom v tom mám takú kvázi taktiku, hej, na tej 12-ke sa dole idem samozrejme výťahom. No už na tej 12-ke, keď sa jedným výťahom idem akože spustiť dole, tak už si privolávam ten ďalší výťah, že kým to z dole vybehnem, tak ten ďalší výťah ma čaká na tej 12-ke, že nech nestrácam čas v rámci vlastne toho oddychového času medzi výbehnem. No, veľmi, veľmi rozumné. Ja, tak inak, keď už si spomínala to, že výťahom dole, tak po pretekoch je to tak, že idete dole výťahom? Nie je nikto, kto by si to zabehol ešte dole? Vo väčšine prípadov áno, ideme dole, aj keď v tých nízkych budovách samozrejme až už nebežia ďalší pretekári, tak je povolené ísť aj po schodoch. Nemusíme úplne zachádzať do detailu na konkrétne sumy, ale beh do schodov je neolympijský šport. Mm-hmm. Áno, neviem, či niekedy aj bude vôbec zaradený v piatich kruhoch. Netreba čakať asi ani veľkú finančnú podporu zo štátu. Ty naozaj musíš mať preto obrovskú vášeň, aby si to robila, vynaložila všetky tie finančné prostriedky. Tak ako je to vlastne s týmto športom na Slovensku? No tým, že ako si správne povedala, nie je to olympijský šport, uvidíme, čo prinesie budúcnosť, ale áno, tá podpora nie je žiadna, respektíve je nulová. V tomto je to veľmi náročné pre mňa, hej, že až chcem sa tomuto športu venovať na takejto úrovni a absolvovať aj preteky možno svetového pohára, kde nedostanem tú pozvánku a nemám aspoň časť tých nákladov hradenú, tak snažím sa, či už ja, alebo moji kamaráti, taký môj fanklub, zohnať nejakých sponzorov a tú podporu, lebo bez toho fakt by som na to musela vynakladať prostriedky a samozrejme nebolo by to úplne rentabilné. Ale občas si preto aj kladiem tú otázku, že keď je ozaj náročné získať nejaké sponzorstvo pre tento šport, aj keď výsledky sú, no aj keď píšem nejaké maily ohľadom podpory a podobne, tak tie odpovede chodia zväčša také, že je to neolympijský šport, alebo podporujú dané firmy, iba kolektívne športy, prípadne zdravotne znevýhodnených a podobne. A v minulosti som si častokrát kladol otázku, že na čo to ja vlastne robím. Hej, na čo sa snažím reprezentovať to Slovensko vo svete. A potom si hovorím, že aj tak mi to stojí za to, aj tak to chcem robiť, lebo jednakže ma to baví, jednakže už poznám kopec tých pretekárov a ľudí, že už to je taká komunita. A už si hovorím, že proste chcem tom pokračovať. Aj keď sú častokrát presne tie negatívne myšlienky skrz, hej, tejto podpory, ale stále sa to nejak zvládlo. Uvidíme, čo prinesie budúcnosť. My sme si inak boli pred rokom aj niečo vybehnúť spolu do schodov v Horskom parku. Nedopadlo to úplne podľa predstav mňa a mojich kolegov. Je to pre teba také, že aj vlastne v čase toho oddychu si vybehneš a neberieš to ako možno nejakú povinnosť, lebo tam si nám vtedy nadelila, nebudem ani hovoriť, že koľko. Boli sme štyria a
tak sme to nezvládli. A pripravovali sme sa. Odtedy sme teda po schodoch nebehali, musím povedať. Ale či to máš vlastne aj v rámci možno takého toho tvojho bežného života, že vidíš, že ide schody a proste musíš si vybehnúť. Je to také nutkanie na schodoch, keď je tých schodov pár alebo takto, že áno, že rada si ich vybehnem, ale aj takto celkovo teraz po sezóne sa chcem skôr baviť tým športom, hej, že si idem skúsiť iné športy, idem na plávareň, idem si zahrať futbal s kamošmi, idem, ja neviem, si zahrať stolný tenis a podobne, aj keď už po nejakom týždni, dvoch teraz si hovorím, že už to chce aj tie schody, hej, že už mi to takto začína chýbať. Ale počas prípravy som si zase hovorila, že potrebujem ten psychický oddych od tých schodov, hej, lebo ísť 3-4 krát do týždňa cez 200 poschodí v tréningu, tak to nie je úplná sranda. Tak ako oddychuje Kamila Chomaničová? Najradšej úplne. Najradšej taký, teraz mám veľmi rada, keď si idem zabehať a neriešim vôbec tempo, idem si to proste užiť, či už tú prírodu, prípadne si pustím do uši nejaký podcast, to je ako paradička, teraz si takúto formu športového oddychu užívam. Pre atleta, alebo dajme to gymnastu, rôzne iné športy je vrchol tá olympijská medaila. Pre bežca do schodov je čo absolútnym vrcholom dosiahnuť? Absolútny vrchol pre každého asi niečo iné. Niekto by rád vyhral tie prestížne podujatia, či už Empire State Building alebo Eiffelovú väžu. Niekto chce samozrejme byť tá špička a vyhrať celý svetový pohár, prípadne majstrovstvá sveta. Ja som si tie ciele dávala také postupné. Hej. Najskôr som chcela štartovať na Eiffelovej väži, lebo som videla, že aha, beháva sa aj tam, išlo to na Eurošporte v telke, tak ma to zaujalo, že raz tam chcem bežať. Čo sa mi podarilo následne, to bol Empire State Building. Ten svetový pohár sa mi podaril vyhrať minulý rok. Avšak mala som obrovské šťastie, a to skôr z toho dôvodu, že podarilo sa mi nazbierať body do toho svetového pohára z pretekov v priebehu roka, hlavne z tých kratších podujatí, respektíve šprinterských pretekov. A nekonalo sa finále svetového pohára v Šanghaji. Hej? A to je druhá najvyššia budova na svete, tento už teda tretia. Ale tam viem, že ja nemám šancu. Hej. To je doslova vertikálny maratón, ktorý tým, že to je finále, tak je tam obrovský počet bodov. Hej. To je jedno z najviac bonovaných pretekov v rámci celého roka. No a preto, skrz toho, že som tam mala náskok minulý rok a toto finále sa nekonalo, tak vlastne to prvenstvo pripadlo mne. A vtedy som si povedala, že wow, že tak mala som šťastie a tak ďalej, že toto sa mi už asi v živote nepodarí akože vyhrať. No a takto postupne som sa zahrávala s myšlienkou, že budem sa to snažiť obhájiť, čo bolo vlastne môjim cieľom tento rok, a podarilo sa mi akože umiestňovať sa dobre v tých pretekoch svetového pohára, zbierať tie body a podobne. Mala som tam aj náskok, ale bolo to finále svetového pohára, do ktorého som dala všetko. Snažila som sa najlepšie pripraviť, ako sa dalo. No a nakoniec, hej, bola to tesnotka. Tam som skončila 13. Kebyže som o jedno miestečko vyššie na tom finále svetového pohára, tak v tom celkovom hodnotení vlastne by som ten svetový pohár vyhrala. Keby mi niekto povedal pred rokom, že môžeš byť druhá v tom svetovom pohári, tak to beriem všetkými desiatimi, ale keď som videla, ako som bola blízko v tom Šanghaji, tak ozaj ma to mrzelo. Ktorý národ je v tomto absolútna špička? Taký, ktorý má najviac mrakodrapov? To by sme museli brať Ameriku alebo Čínu do úvahy asi, keby sme sa na to takto dívali, ale najväčšie komunity sú napríklad v Mexiku, čo sa tomuto menujú. Teraz je veľmi na tom dobre Malajzia, aj vlastne víťaz svetového pohára je z Malajzie. Číňania sú samozrejme taktiež dobrí, hlavne tých dlhých pretekov. Hej, ten Šanghaj, tam my, čo sme boli Európania, čo nám idú tie kratšie behy na kratšie vzdialenosti, na nižšie budovy, tak tí Číňania proste tam boli pred nami. Hej, to jednak aj tým fyzickým, hej, tou postavou sú skôr také vytrvaleckejšie typy. Hej. Keď porovnám, že ja sa na štarte cítim ako obor s tými Číňankami, tak si hovorím, že čo ja to robím. Hej. Robíš to aj tak, že sleduješ superov, superky, možno ich videá, možno niečo odkúkaš, použiješ nejakú techniku, alebo ideš si proste iba svoje? Idem si svoje, aj keď samozrejme sledujeme sa navzájom v dnešnej dobe, hej, sociálne siete, čiže každý zdieľa príbehy, čo trénuje a tak ďalej. Čiže niečím sa samozrejme inšpirujem, ale mám ten svoj tréningový takýto v podstate plán nastavený a idem si to svoje. Kamila, ty sa teda okrem tohto športu venuješ aj vede, ako som spomínala na úvodci, doktorka farmácie, pracuješ v antidopingovej agentúre. Čo obnáša táto robota? Lebo ja si okamžite predstavím
nejakú bytosť s nejakou ampulkou, uteká za športovcom, chce od neho nejakú vzorku, aby to potom mohlo ísť následne na rozbor a určite, OK, ty si čistý a ty nie, tak čo obnáša tvoja robota? Toto je v podstate dopingový komisár, čo si opísala, čo si predstavíš, hej, pod možno antidopingovou agentúrou ako takou. Agentúra má na starosti v podstate nielen to samotné testovanie, hej, športovcov, ale máme ako agentúra na starosti či už vzdelávať tých športovcov, čo je vlastne moja rola, lebo som ako odborná pracovníčka pre antidopingové vzdelávanie. Ďalej tam riešime športovcov, ktorí sú zaradení v niektorom z registrov pre testovanie. Už keď je aj nejaký pozitívny prípad, tak je to potom result management, ako sa bude ďalej postupovať, aká sankcia sa udelí a podobne. To platí. Ďalšia časť je tá, že ak športovec aj potrebuje užívať nejakú zakázanú látku, ktorá je ale súčasťou nejakého lieku, čiže vo forme liečiva, tak samozrejme je nutné, aby ten športovec, ak je to nevyhnutné, mal udelenú terapeutickú výnimku, to sa takisto rieši. Hej. Čiže tá antidopingová agentúra má toho akože viac, ale ten bežný človek si predstaví, že dopingový komisár, dopingová kontrola, odber vzoriek a vlastne testovanie. Hej. To je takto všeobecne nejak brané. Ale je to aj pri vašom športe? Je to aj pri našom športe, či už svetový pohár, ale hlavne teda majstrovstva sveta, majstrovstva Európy. To býva, ale máš super výhodu, nie? Že vieš, čo môžeš, čo nemôžeš. To áno, mám výhodu, viem zase, ako prebieha ten proces dopingovej kontroly, čo mnohí športovci ani nevedia, že čo ich čaká, sú takí trochu vystrašení, keď prídu náhodou dopingoví komisári za nimi po pretekoch, že a teraz čo sa ide diať, ale nie je to nič hrozné. No, lebo v posledných rokoch, aspoň čo som zaznamenala, tak to je holý fakt, že stúpa počet tých doplnkov stravy, ktoré obsahujú látky, o ktorých, dobre, ja ako bežný nešportovec môžem to užívať, ale ak to už je športovec a máme XY prípadov, kedy sa toto stalo a vlastne odpísalo to úplne športovca ako takého a fakt v mnohých prípadoch to bolo ozaj, že nevedomky, čo si o tom myslíš? Práve preto, čo si popísala, sa snažíme tých športovcov edukovať, ako predchádzať tzv. Neúmyselnému dopingu. Lebo ten športovec nemá úmysel dopovať, on si dá nejaký doplnok výživy, aby zlepšil možno regeneráciu alebo nejak sa posunul v tých tréningoch a podobne. No, mali sme aj na Slovensku takýto prípad, kedy áno, športovec bol pozitívny skrz výživového doplnku, ktorý si kúpil ani nie, že cez internet, ale v kamennej predajni. No a tu platí to, že aj keď výrobca udáva na etikete, aké sú vlastne aké je to zloženie toho výživového doplnku, ono to zloženie nie je kontrolované, nie sú to lieky, pričom liek musí mať atribúty lieku, čiže musí byť kvalitný, účinný, bezpečný. Čiže je kontrolovaný, čo tam je, koľko toho tam je a či tam nie sú náhodou nejaké nečistoty. Pri výživových doplnkoch to neplatí. To je ako potravina. Hej? Čiže tam, ak vôbec to tam nemusí byť, nemusí to tam byť v takej dávke a môže tam byť aj niečo iné. Hej? Čiže v tomto športovci kupujú a v podstate do seba dávajú takú mačku vo vreci trochu a nevedia, do akého rizika idú. Hej? Tak v dnešnej dobe už existujú firmy, ktoré testujú vlastne na zakázané látky, hlavne na anabolické steroidy a na stimulancia, tie výživové doplnky. No a tieto výživové doplnky potom získavajú certifikát kvality. Sú samozrejme o niečo drahšie, ale tí vrchoví športovci, ktorí sa chcú vyvarovať a ozaj že minimalizovať riziko pozitívneho testu, tak siahajú práve po týchto doplnkoch výživy. Máš ako vtipnú historku so športovcom, ktorú môžeš povedať? Práve v rámci samozrejme dopingovej kontroly. V rámci dopingovej kontroly som už raz spomínal, neviem, či môžem ešte raz. V inej relácii mám vtipnú historku s Peťou Vlhovou. Tak poď. To keď som ešte začínala v podstate robiť ako dopingová komisárka, tak tí športovci, ešte poviem na začiatok, že si musia, ktorí sú zaradení v registri pre testovanie, učiť si, kedy sú dostupné na testovanie medzi ráno 5 hodinou a večer 11 hodinou. Čiže oni jednohodinové okienko si musia vybrať, kedy budú dostupné na testovanie a keď tam dajú tú adresu, zadajú, tak tam sa musia nachádzať. Proste tam ich dopingoví komisári musia nájsť. Ak ich tam danú hodinu nenájdu, tak majú tzv. Čierny bod a tri takéto čierne body v priebehu 12 mesiacov znamenajú, že človek porušil antidopingové pravidlá a teda bude sankcionovaný. Hej? No a takto sme išli aj spolu s kolegyňou, lebo väčšinou tí dopingoví komisári chodia po dvaja. Sme išli pre Peťu Vlhovú, bolo to teda v rámci Bratislavy. Myslím, že to bolo o 5. alebo o 6. ráno, proste mala ten time slot veľmi skoro ráno, čiže my sme museli skoro vstávať.
našli sme ju a ona ešte taká neprebratá, hej, nám otvorila. A ráno bola trochu samozrejme zaskočená. No a čo prvé sa opýtala, že ja som mala včera narodeniny, že trochu sme si niečo dali, že alkohol, akože, že či to patrí k zakázaným látkam, bola tá otázka. A tak som ju ubezpečila, že nie alkohol, akože predtým, aj keď bol zakázaný, tak bol iba počas súťaže, aj to v dnešnej dobe platí iba pre automobilové športy. Čiže tak športovci si na to dávajú pozor, samozrejme, ale tak narodeniny to je výnimka, že to je úplne v pohode. Vrátime sa ešte k tebe takto na záver. Účasť alebo výhra na ktorých pretekoch v budúcej sezóne by pre teba znamenala najviac? Veľmi náročná otázka. Výhra, myslím si, že by ma potešila veľmi, ak by som obhájila víťazstvo v určitých kolách svetového pohára, v ktorých sa mi darilo tento rok. Ale chcela by som sa, čo je moja taká najväčšia vízia do budúcej sezóny, je, že by som sa rada vlastne kvalifikovala na majstrovstvá sveta, ktoré sa majú konať na Tajvane. Malo by sa bežať vlastne Taipei 101 budova. A tam sa čo najlepšie umiestniť. Uvidíme, má to 101 poschodí, je to akože veľmi vysoké. Z toho, čo som počula, čo som videla nejaké videá, tak viem, že sú tam vysoké schody. Tak to mne úplne nebude vyhovovať, ale budem sa snažiť, ak sa tam dostanem, podať čo najlepší výkon. Ale vieš, že čo sa vysloví tu, tak sa aj stane. Ja budem tomu veriť, Kamila, lebo videla som ťa behať, ide ti to fakt dobre. Budem ti držať palce, aby ti vyšli všetky tvoje túžby, sny, aby si sa ani raz nepotkla, aby si stále mala to pozitívne myslenie a robila to predovšetkým pre radosť. Ďakujem za návštevu. Kamila Chomničová, bežkyňa do schodov, bola našim dnešným hosťom. Ďakujem pekne.